Tak poďte, dievčatá, priamy prenos, no. Nebojte sa, Maria, to nespadne, to je istené. Poďte hore, tak, no. Dobre, dobre. No, fajn. Čo tam robíš? Sa istíš? Aby si si, one... Aby si si nepricvakla niečo. Počúvaj. Nehráme cliffhanger, hráme West Side Story, áno. Bože. Teraz robila takú scénku, záchranárok, odtedy má furt také to, one maniere, také, všade chce vyseť. No, takže, ja vám to vysvetlím, že o čom to je. Dobre, aby ste teda, akože boli in, hej? No, my sme ten problém medzi Portorikancami a Američanmi preniesli na také slovenské reálie, takže ono to vlastne bude akože konflikt medzi Maďarmi a Slovákmi, áno? Akože Maďar Ďula sa chce vydať za Slovenku z detvy, Máriu, ale je tam práve akože... Takéto vrenie, hej, ako také medzinárodné, takže o tom to celé je, no. Takže začneme tou balkónovou scénou, kde vlastne Ďula vyznáva lásku Márii, áno, no. Takže poďme na to. Začni tým Mária, áno, a tu tá hudba sa potom chytí, no tak poď. Mária. To je to meno, ktoré najkrásnejšie znie. Maria, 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 Maria. Vám preskočilo CDčko? To je Mongol. Ale aj ty si Mongol. Lebo si takú škratu si im zobral. Kuko, ukloníme sa. Mária, to je echo. Áno. Ja som čítala, scenár taký tu nehrá. Ale... Echo je ozvena. Ani ten. Ale tak... Chceme navodiť takú tú romantickú atmosféru, nie? On povie Mária, sa tak ozýva. Mária, Mária, Mária. No, dobre? No. Dobre, no. No, krásne to bolo, ste to pokazili. Tak ideme od začiatku, áno. Mária. To je to meno, ktoré najkrásnejšie znie. A ideme. Mária, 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 Mária. To je to meno jedine, ktoré vraviť chcem. Mária, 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 Mária. Mária, Mária, Mária. Stretol som tu škratu Mária. Čo vieš? Spievam to, čo vidím. No, no tak nehrávaj sa, počúvaj. Čo je v scenári napísané? Krásu. No. Nie škratu. Áno, no. Spievaš to, čo vidíš. No. Daj si pozor, hej. No. Postava Tonyho je amperovaná. Povedz tej mužatke. Chceli ste povedať alternovaná. Aj to. No. Prosím ťa, Kuko. Si herec. Držím sa scenára, áno, držím sa scenára. Tak si predstav, že je to, ja neviem, Julia Roberts. No, napríklad. Odkiaľ ideme? Ideme od posledného Maria. Stretol som tú krásu. Nezabudni, dobre? Po, tu sa postav pekne. Oddecha? Už ma nešli. Nie, echo skončilo. Echo už skončil, ideme. Dobre. Preto... Ja už fakt neviem, kde je. A pobe od toho echa. Dobre, tak poď. 3, 4. Maria, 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 Maria. Stretol som tú krásu Maria. To meno krásne znie, tak inak nádherne. Ouje by som dal doriť, lebo to sa vôbec nehodí. Ouje, nerimuje sa to, ani to tam nepasuje. Počkaj, Kuko, postupne. Nerímuje, hovoríš? Nie. Nerímuje. Počkaj, ticho. A môj argument teraz, môj argument. Dobre, môžem chvíľu, že môj argument. Áno, tak počúvaj. No. To meno krásne je, tak iná zrazu znie, oh yeah. Čo sa tam nerímuje? No a to je taký nedokonalý rím, ja by som tam dal akože niečo iné. Nič tam nedáva, ano, čo sa rímuje, to pasuje. Ticho, ja som režisér, ideme na to. Dobre, tak poďme. Tu mám ešte krv. To meno krásne je, tak inak nádherne, oh yeah. Maria, cítil som jej pery, Maria. Stop. Čo je zase? Mantinel. Stop, nechaj tak. Preskočili sme boskávaciu scénu. Prosím. Mária, ja som tu režisér. Ty buď ticho, hej. Ja som tu režisér, stop. Na tomto pódiu môže poradiť iba ja. Dobre, ale vidíš,
Ako to je? On spieva, že boskával moje pery a nič necítil. Preto spieva tak na hovno. Áno, áno, áno. Ja som ťa cítil tak. Áno, ja viem, koľko čo chceš povedať, ale nehovor to radšej, prosím ťa. Dobre, počúvajte, mám taký nerz z vás, že vôbec neviem, kde sme. No. A učil som za toho. Vieš čo, kúko, prosím, daj jej pusu, nech je pokoj, áno. Daj jej pusu, nech je pokoj. Prosím ťa o to. Prosím ťa o to, dám ti 200 korún, príde pridám na honár. No, spokojná. Tak tam vylez rýchlo. Teraz môže spievať. No. Poraď mi, text zmizol. No, ťahák mi zmizol. Budeš schopný ešte zaspievať, že cítil som jej pery, alebo to radšej skočíme. Skožme. No počkaj, na pery ma neboskal. Skožme, pery, pery, skožme. Prosím ťa, skožme pery. 500 korún ti pridám, daj jej pone na pery. Bože, no, do... No. 500 korún. Dači. Skoč, pery, skoč. A zrazu zistil som, zrazu zistil som. Teraz môžeš spievať. Chceš teraz tých 500 korún, nie? Potom, dobre, no tak poďme. A zrazu zistil som, že dobre je nám dvom. O, oh, je, sakra, no. Maria, s menom tým krásna hudba znieje. Smutný som a pritom sa mi smeje. Maria, sme proste senzačná partia. No. No. Nechaj tam ten mikrofon ešte, ideme ďalej, no, tak. My sme sa rozhodli teda, že keď sa vám tak strašne páči, tak pridáme ešte, nie? Dobre. No, tak, teraz bude scéna, keď Mária sa chystá teda na stretnutie, áno, s tým Ďulom, sa doma fintí, áno, no, a v origináli sa tá pesnička volá, že I'm so pretty, áno, a v našej verzii sa to volá, no veď budete počuť. Áno, klavirista odišiel, máme veľký potlesk, klavirista bol úžasný, ďakujeme pekne, áno. Neprerušili. No, a teraz, teda, keď tak veľmi chcete, áno, tak dáme ešte jednu scénu. Ježiš. Nebojte sa, tak. Ja sa teraz prezlečím už do toho Féra, áno, a pôjdeme záverečnú scénu, to sa v origináli volá, že Amerika, a u nás sa to volá, že je veľká. Nepýtajte sa, že čo, hej? Čo mi spadlo? Bože, tu je krv. No, dobre. No. Dobre, Amerika, áno, ideme na to. Poď. Moja túžba je tak veľká, som červená ako pelíkan, pritom sa červená dnes zvykám, máš cecky veľké jak Afrika. Pozvem ho do tajnej komnaty, musel by byť strašne ožratý. Náhodou prasla je velice, nerozoznáš ju od prasnice. Moja túžba je tak veľká, som červená ako pelikán, pritom sa červená dnes zvykám. Za Maďara sa však nevydáš. Konečne natrafil na pravu, že vie len klobásu štipľavú. Robí mi sluhu aj vodiča, má 20-ročného Moskviča. Moja túžba je tak veľká, som červená ako pelikán, pritom sa červená dnes zvykám. Za Maďara sa však nevydáš. Počkaj, Mária, no počkaj. My by sme to zahrali aj celé, áno, ale
Málo peňazí nám dali. Takže to urobíme takto. Ja vám ten záver len dopovím. Ano, ono to nakoniec všetko dobre dopadne. Ano. Tento Ďula si nakoniec vezme Ferryho. To nebojíš, takéto slova predo mnou hovorí. No, dobre? Nie, to ja nejako. Áno, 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 jasne. Takže my sa zoberieme a Mária... No tak počkaj, to radšej ja Máriu beriem. Nie, počkaj, ja som režisér ešte stále, áno. My dvaja sa zoberieme a... Počkaj, ticho. A Mári sa narodia krásne dvojičky, Margita a Besná. Áno. Tak to je koniec. Áno, no. No, a čo, ty si chcela radšej tohto, čo? No počkaj, vyber si z týchto troch, hoci ktorého chceš, môžeš. No, poď. Ja si beriem, no. Ja si beriem tu na... Dobre. Môžeš to? Môžeš to? Môžeš to? Môžeš to?